OK ľudia, čiže som po 3 dňoch znova na SRPčku, kde sa snažíme získať maze. Počul som, že nám vygrippili baseku a už mi poslal môj tým kordy novej basky, čiže malo by to byť asi v tejto vesnici, čiže sa tam ideme pozrieť, lebo tie kordy už naznačujú. Prepáčte ľudia, že tu nie sú vidno kordy, ale pre istotu, keby sa tu niekto prepojí a že nám chce vygriffiť basku. Haló, cháni, ste tu? Ale... Nazdar! Hranec sa uračil prísť. No tak ja som bol trochu dlhšie preč, tak sorry. Je to aj pávica? Aha. Medzi tým sa vám pripojím. Je v bejske. A kde je? Tu. Zmení to trochu nápadné? To sa upraví. Zatiaľ nebol čas. OK. A ty... Čo? Nazdar, pávica. Jaká dobrá bejska. Čo ti dáva? A Dave, ty si nič nepobral, ani žiadne diamanty, ani nič? On nestihol, keď tam bol tak, že vraj bolo všetko vyriešené. OK, čiže... Máme hore Unbreaking Village raz. Ja si... Čo, kámo, tak to si neviem niečo kúpiť, jak získal nejaké emeraldy. Ja idem asi ťažiť dia, lebo my budeme potrebovať aj na enchanting table, aj na také veci. Enchanting máme, nie, Dave? No tak ho sem potom placeni. Nemáte blaze rody? Máme čiste. A nemáš čestu? Mám, ale ešte som ho nepoznal, menil som, takže... Ja, ona si položila, už si ju rovno aj zničil. Ja idem asi ťažiť do cavey. OK, lebo potrebujeme suroviny, ale vrátim sa asi tak za trochu dlhšie, toto si rovno vyťažím. Dave, z čoho spravíme tú strechu? Takže neviem, len začal skopať tú miestnosť. Aj podlahu mám vykopači. Podlahu tiež máš. Ale neprastný krom, mne to musí aj nenaťažiť. Ja hlavne dúfam... Nec, OK, čiže idem nájsť nejakú tú caveyku. nec. No? Naťažíš aj mne Diana krom? A ja idem ťažiť všeobecne diamanty a ak nájdem, tak naťažím jo. Lenže fajn by bolo, keby nájdem aspoň trochu väčšiu caveyku. Ja vidím samé diamanty okolo seba. Riti. Jak to, že vidíš diamanty? Lebo asi v čestke nejaké máme. Máme? Wow. Máme v čestke? Dva. A je to 2 diamanty. Ja viem, je to veľmi prekvapivé, že my máme čas. Fajn, keby mám teraz minimapu, tak by som úplne krásne. Jako môžeš mať full dia armor a prvýkrát si chytil do ruky diamant? No pohádaj, kto mu ho dal. Dave ošmakoval. Čo? A Dave, ty si mal... Že si mu to aj craftil z tých mojich 30 diamantov, čo som naťažil. Alebo ich máme... Nie, to si okradol sa nezdá. Nie. Nie, ale Dave mi už dal použitý Ja armor, som- už trochu My lepšie. sme zabili tých dvoch typkov. Ešte ľudia, keby sa pýtate na Togixa, tak Togix už... Recipe sme prijedli, minul si spal. Už bohužiaľ nehrá toto servery. Dostáva. A on nemal náhodou ten jeden netherward? Čo? Nemal náhodou ten jeden netherward? My sme vypestovali. Čo? A ty máš? No, My sme mali na bejske varty, ale ja som ich zabudol zobrať odtiaľ. Ale my sme ich tam mali skovaté. to slá, že ty dolár nedostaneme za jeden nadávku, ale okej. Pozri si Marvinovi. Aha, Budú to aha. pozerať tvoji rodičia.
No Vlastne. napríklad. A moji, no vlastne moji to nepozerajú. Dobre, teraz mám ďalšiu vesnicu, Ja chalani. si zajdem potom pre tie varty. Do tej starej bejsky, možno jak to dostal. Lebo ja som ich tam mal skovaté pod bejskou. Ja som celý kopec obehol a som späť v našej vesnice. To je fakt úžasné toto. Palica, poď sem. Aha, diamant. Koľko? Až jeden. Prosím, hodni ho. Nič mu nedávaj. Vidíš toto všetko a možno tam nájdeš diamant. Ja, že mi praskne krok. Kto máš? Tam máš môj. Si som dal radšej spawn point. Thank you for... Hej, mali by sme placenúť Enchanting Table, ja mám 25 level a moc sa mi o to prísť To nechce. čo je v tej česky za bordel? Ja som mal 17, ale Dave. Ale Dave Daveoval. Niečo? Ja som mal 17 level a ty si včera Daveoval. Hej, ja som ľudia, tak som ho zabíjal. Ešte mi skoro breaknula. Chalani, mali by sme si robiť čo najrýchlejšie, čo najlepšie veci a zistiť, kto má mejsku. No hej, ja som včera dostal ban. A za čo? Ale lebo Dave spadol. Lebo Panica napísal do chatu také nepekné slovíčko a ja som povedal, že ban a oni mu dali ban. A jak to, že mu dali ban? A typek mi ponúkal stack diamantov, za to je to napíšem ešte raz. To fakt? Mhm. Tak A by, netribul som to. tak si tak by ti tie diamanty nedal. To by si... Nemal by už komu to dať. Dojde, to nemá vej, poď na tie naše bejsky. Môžeme Yes. potom vypestovať karotky hrnec. Tak to je super. Ja mám jednu karotku a máme aj zlaté nugetky. Má 5 zlatých nugetiek, to nám pomôže. Koľko? Má tak Ja asi... mám 60 zlatých nugetiek. To je na 3 zlaté mrkvy no nie, tak asi na 5 zlatých Jedna mrkviev. zlatá mrkva je z 8. No, Tak to je asi tak na 8. každého. Minimálne. Nie. Veď si to koľko máš nugetiek? 60. Ok, že 8x7 je 56 a viac z toho nevykraftiť, čiže 7 zlatých z 7 mrkví No tak aj bude 7 mať. je čosi. A keď tam vypestujeme, tak potom budeme aj viac. Nie, vyššie než 7. Konečne som našiel nejakú kejvku a dúfam, že to je kejvka. Tu není žiadna farma, to vážne. To vážne, Dave si vybral vesnicu, v ktorej není žiadna farma. Hej? To je vždycky najlepšie. Bola to aspoň kováreň? Nie, Nie. to je taká kvalitná. Továrňu. To je taká kvalitná Daveovska. Viete, koľko stojí, kým sa kým niekto postará? 6-7, music IRL 6-7. 9 z 10 Daveov odporúča túto vesnicu. Áno. To 10 to neprešiel, bol za to Iron Golem. Áno. Samo ešte tu potom ináč nezabudni hovoriť skaduš. Keduš. Aby som sa... O, diamanty! Jeden diamant vidím. Aleluja, chváme. Umieram. Mňa to nezaujíma. Nejaký skaduš, že umieram. Ty si povedal, že mám to robiť. Á, je tu kovárňa, poď. Vydra na zabitie kovárnika. Železná spírátku. Ja som dal Panicovi svoj pickaxe a ja tu potrebujem zničiť kokosy. In another life. Ty sa Panica za chvíľku dosmeješ, keď ti Dave ten pickaxe vezme.
Koľko tam toho je? Čoho? Toho šutru. Znič to rukou. Však ničím. To je fakt, ty budeš normálny bodybuilder. Ja už som bodybuilder. Aha. Ja bych si raz spravil hlinený pikrik, ale nejako to nie. Hlinený? Hrniec, mám právo na to ťa nabodnúť železnou spírou. Nemáš. Jo, debáty sú tu. Jo. Cháni, mali by sme prestať bubnúť a začať sa... Ja blbnem, ja pestujem karotky. Začať grandiť veci. Villagery pejské. Čo? Dvaja zombie villagery a pejské. Tak ich zavri do loďky. Však nie, ale či skapem skôr ja, alebo ich zavriem. Podľa mňa sú to dvaja. Lebo ja mám tu lábka. Skáp. To znamená, že skápeš. Bloky, zombík sa dá medzi nich. Dave to livnul, Dave má pol hapka tiež. Tento nedal už. Moja vyfina to nedala. Dobre, poď. Počte sem okolo mňa. Pavica, mám na tvoj krompač. Mám 3 diamanty. Do diery, aj ty, už tam nie je jeden, tak tam choď. OK, tebe urobí novú dieru, ty si proste... Boss. On sa zabije. Jak máš ešte raz, vidíš? On je to špeciálny. Kto? Ty. Ďakujem. By villagerovia sa musia na tebou Bude zmilovať. špeciálny aj ten zombie villager, ja na chvíľu prestaň. Ojojoj. Poď do diery. Áno, to je nejaký moc inteligentný na to, že to je kockovaná hra. Ja by som povedal, že som zvedavý, ako sa chceme táto dostať hore. Áno, fakt, tí zombie villagery. Na to, že sú kockované hry, tak sú nejaký moc inteligentní. Ja to kikuje furt. Aha, Ťa mňa nemá rada. si píš, že ho Tak nemá poď, rada. tak poď. Rabu. Rambo, všetkých ho chráni. Dúfam, že mi nezhorší trady, keď sa to ako zombie villager. Samo, poďme promovať Rambo, najlepší film na svete. Bro, A nie. bolo zavrelo promovať, no. Ja idem páliť tyčkami až krtejnom. Že... Zasledne kvetinku nedal zombie villager. Budete pozerať vodka? Si píš. Zapínate na včerajší zápas? V pohode. Z začiatku som... 4-0. Ja som sa na tých Francúzov... Skončilo to 6-4, ty 4-0. A 4-0 to bolo po prvej polke. Ja viem, ale ja som sa na Francúzov proste, ja som bol hore, do 11. som sa tak tešil na zápas a ten Rice dal v 3. minúte gól, tak som to hneď vypnul. Nemal som na to nervy proste. To bol najlepší zápas podľa mňa. Ale nie, fakt, kámo, vieš, koľko rekordov sa tam pokorilo? A jaké? 10 rekordov. A jaké podľa teba? No, Saka bol tretí Angličan, čo dal na World Cupe, Ja viem. alebo druhý. A bol prvý, ktorý dal proti nejakému európskemu štátu. Ďalej, Bellingham dal svoj 8. gól, koľkatý za reprezentáciu. To není rekord. A tak nie rekord dal svoj gól, ale to je rekord s Sakou. A tam ešte neviem. Ešte najvyššie gólov, čo bol kedy zápas na World Cupe. 10 gólov. No veď. Ale ja tiež hovorím, že to je neuveriteľné, ako mohli dať 10 gólov. Dave, ja mám môj obľúbený cross of binding. Skoro to bola francúzska najhoršia prehra. Lebo zatiaľ francúzska najhoršia prehra na World Cupe bolo... Dobre, nebavč, daj
Ja som sa díval tak, že zo záznamu pekne. Čo? Ja som sa tak, že krásne díval zo záznamu potom Takže si vedel, že to aj tak prehrajú. hej, ja som to vypol, lebo Za ma mňa to Argentína nebavilo. to teraz prehrá 3-0. Výhra 3-2. Podľa mňa to skončí 2-1 pre Španiel. Za mňa... Áno, nie, 3-1. Argentína sa... Argentina to vyhrá. Lebo teraz to je hádam... Španieli budú vyhrávať 5-0 a Španieli Hej, za mňa to bude takto. 5-0. Za mňa to bude takto. Španieli budú do 70. minúty vyhrávať 3-0 a potom od 70. do 90. minúty to bude 3-2. Myslím, že... Nebude od Nemčan. Lebo Argentína robí také comebacky, ale za mňa proti Španielom to necomebacknú na výhru. Maximálne na predĺženie alebo na penálty. Ale nevidím. Vyhrajú, keď Argentina porazila Francúzov. Hej, ale tak to bolo iný rok. A minulý rok boli Francúzi oveľa lepší ako tento. No neboli, len Mbappé to už nezvládol sám. Mbappé tam... Veď on tam hral všetko. Tento rok mali o dosť lepší squad, aj o dosť lepšie predpoklady na výhru. Áno, ale nehrali tak dobre ako minulý rok. Tak Predpoklady není hra. Už ich to nebavilo po tom, ale minulý rok ich tam... čo urobil minulý rok Messi, tak podľa mňa už ich to ani nelakalo. Minulý rok Messi nepodvádzal. Nie, sorry, ja som. Kamo, Messi podvádza, akože neviem prečo, ale... Čo, Messi mal doslova... Vôbec neukradnul 4 Ballon d'Or asi. Hej, on hej, Dobre, poďme sa už baviť o Minecrafte. Na video. Alebo máš radšej Messi ako Ronaldo. teraz Mbappé dostáva 500 aj Messi, tak teraz už nesmie sa dať do Ja som sa snažil odviesť Villagera, ale nejak to nejde. Mám ho, ale má jedno hapko. Má jedno Čakaj, hapko. kámo. Tak asi nepredám. Čakaj, asi nepredám biačku. Tak môžu si zás? Tak budeme všetci radi. Nejde. Ja som nechcel, aby ste obidva nastúpili, som radi. Hej, ale proste tie také týmy, čo sa dávali očakávať, že vyhrajú, proste vypadli. Alebo taká Brazília. Brazílii som tiež celkom, že fajn tým. Ale tie hneď vypadli. Ja mám celkom veľkú kejvku, ale všetko zlato, čo je na strope, a tak to sa mi fakt ťažiť nechce. Dave, ja som ináč našiel svoj obľúbený Cross of Binding. Knižku. Ešte raz? Ja som našiel môj obľúbený Cross of Binding knižku. Yes! Yes! Zase skapem v hlave a všetko prídem. Yes! Áno. Samo nie, lebo vieš, čo sa stalo? Ja som si Daveovi frajeril, že ja som bohatý, mám dosť emeraldov, že som si na celý armor dal Cross of Binding. A ten Dave taký, keď s ním skapeš alebo ťa omylom zabijem, tak o všetko príde, že ja taký do prčíc. O pol hodinu som sa tak krásne vykúpal v lave a o všetko som prišiel. Prečo si dávala armorku soba? Lebo mi to prišlo ako dobrý enchant, keď ma zabije nejaký iný typek, že mi to nevezme. Ježi. Príde vo Cross of Binding, čo on jak zistí, že ho máš, tak ťa zabije. A som išiel, ale on radšej sa skočil dole. Už som sa ho bál. Pamäť sa, nemal si náhodou kopať? Hej, málo, Už čo sa nie, kopať. už mi to nabíjal. Viem kopať. Som profesionálny kopač. Máš moje drevo ináč? Ja nič. Tak ty sprus, čo som ti na začiatku hádzal. Keď už choď kopať. Nie kopať. XD. Máte sa tu robiť waterback, že proste Prečo všetci skočíš na tú píšu plážu. teraz XD?
Čo sa stalo? Čete, sa nedívam do četu vôbec. Hrniec. Pozri sa, čo som napísal do chatu. Teraz nie. Teraz mining. Teraz som našiel veľa Niečo diamantov. namanil. No, mám 19 dia. A vidím ešte ďalšie 2 dia. A ešte jeden. Čiže budem mať... Máme sa kop. Zasa to buglo. A nie. Mne sa to nebuguje. Ešte pozri sa, čo som napísal. Čo som Life if erase. Dobre, prosím, nespamuj to. Napíš, nech skôr dajú všetci odber, aj vy ľudia, čo sa dívate na video. Všetci odber na kanál, prosím, moc nám to pomôže. A požehne nás to, aby sme... Ticho, grem Arax. Ja rabujem ako tebe. Ja som z Arax úspech. Hej. OK. Kop. Zastaň to. Jakže sa mi furt zapínajú nové aplikácie. Kopaj panica. Pokiaľ som si vypnúť aplikácie. Teraz sa mi na tie diamanty extrémne začalo dariť. Teraz vidím všade dia. Life is race and anti-race. Dobre, panica. Kolba sa mi tu. Hej, keď budem kopať, môže to furt hovoriť. Nie, už buď ticho. Povedz niečo užitočné do videa. Vedeli ste o tom? Že ak to bude nejaká... Rozmyslíš si to, čo povieš. Presne. Takže, Povedz zase nejakú Dobre si to blbosť. rozmyslíš. Timeout. Áno! Asi prvá vec múdra, čo si A povedal. čloneček. A napíšte do komentov, to ide najlepšie. Prosím, nezabíjaj ma. No vidíš. Bolelo to? Nebolelo. No tak čo je? Ale to Hej, ak ktokoľvek sa bude chcieť pripojiť, do komentáru vám pošlem aj pinu a môžete nám pomôcť získať mejsku. Ak sa nejako dohodneme, dáte nám Discord. Mne praskol krov. Dobre pamäť, že ti praskol krom teda. A ten môj? Ja nemám ďalšie endej. Dobre pamäť, ideme zbiť. Prečo? On mi to hodil, že mám kopať. Myslím si, že bezo mňa, čo mám 52 diamantov, nič 22 deleno 2 je nezmôžete. koľko? 12. 22 deleno 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, Mám 53 dia. 7, 2, 3, Super, tak ja mám jedno viac, ale... 9, 10, No, ja Čo to robí? pekne dám, že na enchantinga, na naše úspory v našej bejske. Pošľamujem. A vy Do hýbej zase. zaďaku 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kámo, zavriem. Už idem. To je ťažká Veď ešte není. 1, 2, 3, Áno, 5, 6, 7. Ja Ja zase. áno. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Do chujovníka. Do chujovníka. Idem pre vodu. To si máš... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tu je bička. Už mi dala poison, no super. Som
Nie, Vička. Najhoršie by bolo, keby teraz bez minimapy umrem. Bez minimapy. Hrnec, povedz mi tvoje kordy okamžite. Nemôžem to ukázať. F3. Lebo keď máš poison, tak ti ostane pohádka, to musí byť. Nie, mám už plné. Hodila ho ďaleko odo mňa, čiže iba na chvíľku som ho mal. Panica, dones mi ground block. Je mi jedno, ako získať ho, dones mi ground Mám 61 diamantov. Hej, musíme postaviť tie najväčšie schody pre hrnula. Dones mi ground block. Niečo si na to nerozumiem. Okamžite na to potrebujem Ona mi hodila zase... Škrata jedna blbá. Alebo akýkoľvek nástroj. Nie. A ja No normálne mi ho dones asi nie. Človek. robím Rukami a nohami kráčaj a nájdi silka. Ja musím počkať na moc na Endermana, dať ho do loďky a vám Možno bežia bez očky, nečky. no však hej, ale to ticho zapláj. Ale sa či teba. Pánvica, neflajuj. No nepslavím, mne to tak laguje. A ja si nie, ja mám perlu. To fakt? Hej, Boris sa joinil na servera, má permu. GG. No to ty kde, ja som od vstupu. Tak sa rýchlo logini. Si tak? Žeby. Že by žreby? Ďalej počul. Panica, dones mi vodu, potom nekonečný zdroj. Hej, akurát. Nie, Dave, ty máš pánvicu ako otroka, že? Nemá. Babica, dones mi grázrov, vykop túto dieru, dones mi vodu. Dobre, Ja mu nemá, teba má ako trocha. chceš byť aj ty tyranizovaný? Ja som za slobodnú krajinu. Ja ty si dá slobodnú krajinu. Tam ono sa to tak strašne lagovalo, že on sa ten nekonečný zdroj vystrel sám. Aha. Tu dáš ten Ten grass block. Napíše si podobné. Je to veľmi podobné. Veľmi Ja nepotrebujem nič podobné, ja potrebujem grass block. Last block. Kámo, teraz sa mi to strašne lagalo. Nie. Prečo sa vám to tak laguje, ja tu plevču? Hej, tak ale ty máš asi tak 10 000 počítač, ja to hrám na Nie, on má 4 Wi-Fi doma. Čo? 3. Tak má jednu a ja mám dve. Ja som rád, že mám Pavica, ty máš dáta, ty Wi-Fi nemáš. Ja mám Wi-Fi. Veď kedy si hrával iba na dátach. Ja teraz mám Wi-Fi. Ja mám Wi-Fi vedľa počítača. Ja mám dve Wi-Fi, jednu Wi-Fi mám takú tiež na foliach Dave a jedna mi ide, ale niekedy to vie tak lagovať. A ja teraz som na tej, čo laguje. Ja mám 3 Wi-Fi. Jedna je u babky dole, jedna je taká, že v izbe. V izbe taká strašne dobrá. Proč my sa nebavíme? No jasné, keď mám tak 3 diamantov, zrazu sa nebavíte. Áno, my hovoríme kvôli Wi-Fi, že to bohatstvo nebavíme. Teda ja hovorím. Za nás obidvo. Ja Hej, to už nemá slobodný človek. som na spawne. Uj, Tak chuj ho zabiť, kámo, ale tak. ujajo. Daj by te ho prestaň, lebo panica sa naštve a celú bejsku nám vygrifi. Ja pre ňo prídem. A ako preňho prídeš, akože Dave? To strašne laguje. Ako preňho prídeš, Dave? Na koni, teda na veľblodovi. Hej, máš? Na možnosť dvaja.
Ja, že pôjdeš na koni a ty ho budeš... Mamica, je niekto na spolu? Tak je tam asi tak, že 15 ľudí. Ideme fajčiť. Ja ti hovorím, že ty skapeš a už sa sem nepripojíš. Nevadí. Idem prevejsť. Už tam úplne si počujem, ako tam nejakí hráči hovoria. Nech sa nedotkne. Fyzické napadnutie, pomoc. Zabite ho niekto. Zabije ma pán. Jak ťa zabije ma pán, lebo nemôže ťa napadnúť bez záporu. Lenže aj oni máme. Aj tak ťa nemôže napadnúť. Hej, Čo chce to? Kliknite ho niekto mečom. Aha. Mamico, dostaneš vláka. Teraz ty moje veci do čistý. Nech dál, však tu mám lagnuté. Prečo tu všetci Prečo tu všetci pozerajú Xerona? Posledný cirkus problém, poslední slova. Aha, Tak si Xeron pomenúvávame, čo? Poslední slova, kámo, poslední slova si fakt nepomenoval. Xeron, poslední slova si ja to by si snad povedal na Levana, alebo tiež. Nie, to som si ja. Nie, on to má od Xerona, stavím sa. Nemám tu Xerona, kámo, mali sme to na tom starom serveri, teda ja som to mal. Na ktorom si zhorel, jak si nepamätáš, lebo ja si dobre pamätám. A ja si to pamätám. Dave, povedz potom, Dave, povedz, kto je tvoj idol? Strašne rád, ale mne sa nedá loginúť. Dave, kto je, Ťa zabije. Dave, kto je tvoj idol? Xeron, No tak. Dave, prosím ťa, odpoj sa, ty načítaš ty články. však ja sa ich snažím pozbierať tie veci, ale to nejde. No tak prosím, nenapájaj sa, lebo sa mi nestampá moje veci. Ja som mal 4000 vokov. Chalani, ja neviem kordy naše bejsky. Super, tak nič nevieš, kámo, to je teraz najväčší problém, že nevieš kordy basic. Áno, je. Kámo, Tak čo ja viem, vydlám si dieru do stromu. Pavica, ja som ti ochotný dať 3 diamanty. Dnes poznáš také, že waypoint? On také nemá, Poznám, ale ja nemám minimapu. Bohužiaľ. lebo je pro. Ale waypoint sa ti dá to tak či tak. Nedá. A, Bez minimapy waypoint? Keď si si úplne vymazal, Áno. ja som ti povedal, že sa to dá vyplnať. To je jedno, by vedeli, ktorým smerom proste. To je dement. prosím ťa, ja ťa fakt prosím. Pavica, ja som ti ochotnú dať 3 diamanty, to ti musí vystačiť. Jak sa mi ide spát veci, tak ja fakt to robím na tú právu. Asi nie, veci. Asi nie, veci. Ja postavím gilotínu a hodím na teba dipst. Typek, nejakého typka by sa volá Alt plus F4. Super. No je vážne smiešne, všetci sa smejeme. Aha. Pavica, tak ty sláďa... Keď si včera dostal pán, tak ticho. To je pravda, to sa všetci smejú, ja som na rozdiel od sa smiešný. Hej, ale... Tak fajn sa sláža Alt F4 a zasmejeme sa všetci. Ale to daj alt. Zasmejeme sa všetci, keď Pamäca, daj alt F4, čo to urobí. No, ja si som... to vyskúšaj. Ja by som to chcel vedieť. F4. A už som dal. Asi nie. Dal. Hej? A čo to spravil? Vykol mi to. Aha. Ale ja som to len spravil na tomto počítači. GG. Lebo máš iný počítač, že? No, ja som to spravil na Fatinovo, lebo to je hneď vedľa je zapnutý, lebo tak na tak, čo si robil. Haha. Smejeme sa. Dobre. Tak, nie je smiešné, ja hovorím pravdu. A nie, poďme... Dobre, fakt si budíš.
Mali by sme sa, ja keď prídem na besku, Dave položí enchanting Prosím ťa, table. nejoinuj sa hlavne. Už iba 4000 blokov, už budem v polke cesty. Hrniec, prídeš za mnou na loďke. No, prídem za chvíľku po vode za tebou na loďke. Ale na loďke je flajek. Prečo? By som mal chodiť flyhackom. Lebo ja som 4000 blokov ďaleko a despám sa veci, ak sa nedespám veci, tak vás popravím všetky. Améno, už sa ťa bojíme. Bo ja spravím francúzsku revolúciu, jak stratím veci. Už sa ťa všetci bojíme. Doríme. Ináč zajtra musia dotočiť ďalší diel. Ináč ľudia, tešte sa, už konečne vyjde z Tretí diel. HDP, Som SMP. sa chcel napojiť na HDP SMP po tom, čo sa tam stalo. My sme sa ľudia aj trochu snažili točiť Manhunt, lenže moc nám to zatiaľ nevyšlo. Dave died in 40 seconds. Ja sa bojím pozrieť na tie kordy. Ona aj sa pozrie na kortlíka, ale nikoho to nezaujíma, si je tak 100 blokov od našej vesti. No veď a práve preto sa bojím pozrieť na tie kordy. Prečo? Ja dúfam, že vy by ste neboli takí zlí. Ja ale však nikto by nás nerozkvitol, nás mám všetci radi. My nie sme jak John Marianek. Teda zatiaľ, to vyzerá, že za 5 rokov John Marianek bude lákať. To vedľajšie. Predstav si John Dave Marian. Ináč Pečo, aj Rinec, No. koľko má tento diel, že budú mať dosť, nie? Čo? Že či už neskončíme tento diel, Môžeme, ja už idem tak či tak pozrieť futbal, ja už idem iba na bejsku a tam to asi a ukončíme. ja, ale čo, no však to ale ešte sa vám porozprávať o tom, čo bude točiata. Ale už nemá Asi na točenia. to nebudeme vykovať. Aké máme plány? Tak asi čaute ľudia. Nie, ja sa ešte dostanem na bejsku a skúsim ti pobrať veci, ak tam sú. Ja už som ich pozrel. A? Ale Dave sa joinul. Lebo už som ich pozrel na ten matlák. Dave? A dá si do čestky. Dave, tu máš, tu Nie. máš. Hodil A som kam to. si ich dal? Ale ja čo robím? Ja som trošku seknut. Dave, tu máš, zober si tieto diamanty. Mám moje veci v čestke, Rinec. Áno, máš. Dobre, cháni. Ľudia, díky za... Áno, máš! 4 meč. Áno, A díky 7 ľudia blokov. za hľadnutie. Pozri sa prosím. Máš tam Ale všetko! sa nerobnú ti píkej s náhodou. Ale rupnú, ale mal som druhý. Ešte ten môj sa... Dobre, díky ľudia za zhliadnutie, dajte lajky, odbery a tešte sa na ďalšie video. Čaute.